Ahojte, volám sa Margita. Rada by som vás všetkých pozvala v sobotu 17. augusta o 8 hodine večer do Čekinu, kde bude prebiehať kerst tejto malej knižky, ktorá je v slovenčine a v angličtine. A následne na afterparty s folklórnym súborom Ostroha. Výťažok z tohto celého projektu pôjde pre vzdelávacie centrum pre slovenské deti v Írsku. Ďakujeme a tešíme sa na vás.